Volám sa Peter Naď a v Intex pracujem už 7 rokom. Do Intex som nastúpil ešte popri štúdiu ako junior, o BI som toho času ešte veľa nevedel, ale postupne vďaka dobrému vedeniu a dobrým kolegom som sa toho veľa naučil a postupne som sa vypracoval. Aktuálne pracujem na pozícii Senior BI konzultant. Na túto pozíciu som sa dostal z juniora, kedy som mal na starosti jednoduché úlohy a postupne som sa dostal k vedeniu celých tímov a projektov a na starosti mám teraz aj vedenie menšieho tímu ľudí. Firemná kultúra Intex sa od začiatku zhodovala s mojím osobným nastavením a tieto hodnoty sa aktuálne snažím posúvať ďalej v tíme. Ja práve dobre viem, že iba spojenie tej profesionality a ľudského prístupu vedú k tým najlepším riešeniam, ale vďaka tomu môžeme ponúkať zákazníkom to najlepšie, čo aktuálne na trhu je. Si ma najviac baví rôznorodosť. Práca s najnovšími technológiami, ktoré sa neustále menia, my sa musíme vzdelávať, prispôsobovať sa. To je ten dôvod, prečo nespadám do stereotypu. Aj po tých rokoch v Intex mám stále čo robiť a baví ma to. Intex nie je len o technickej práci a budovaní dátových skladov. Je to hlavne aj o kolektíve, o tíme skvelých ľudí, ktorí sú profesionáli, ale aj dobrí priatelia a kamoši, s ktorými sa môžeme zísť po práci a ísť niekam na team building.